Mnohé velké firmy využívají služby specialistů, kteří po preskúmaní chodu nějaké fabriky alebo prevádzky vypracují návrhy, ako možno ich chod zefektívniť. Keď takýto tým prišiel do malého závodu, riaditeľ im vopred vymenoval, čo všetko doteraz urobili pre zlepšenie jeho chodu. Na jeho slova odpovedali, až keď skončili svoju prácu. Všetko to, čo ste urobili, bol iba obyčajný make-up. Pod ním to všetko ostalo pôvodné. Nezmenili ste vlastne nič. Skutočná zmena, nech je to v chode fabriky, alebo v rodine, alebo v samotnom človeku, je ťažkým procesom. Preto sa príliš často nahrádza iba skrášľujúcim vonkajším náterom. Ale zvyčajne to nič nerieši. Ak vo Svetom písme nachádzame výzvy k zmene, volanie k pokániu, tak ide vždy o proces, ktorý má zmeniť vnútro človeka. Zmena spočíva v odvrátení od hriechu a nadviazaniu osobného vzťahu s Bohom. Ježiš Kristus začal svoje verejné účinkovanie práve takouto výzvou k zmene. Robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Keď cítime iba nejakú ľútosť nad niečím, v čom sme chýbili, tak to ešte nie je pokánie, ale len obyčajná kozmetická úprava. Skutočné pokánie síce tiež vychádza z ľutosti nad spoznaným zlom, ale zasahuje celé vnútro človeka. Naplňa ho rozhodnosťou urobiť všetko, aj za cenu zmeny spôsobu života, aby sa podobné zlo už v jeho živote nezopakovalo. Pokánie to nie sú len slova a city. Je to predovšetkým konanie v novom duchu.